Na základe dodaných podkladov som urobil analýzu svetlotechnického vplyvu novonavrhovaného stavu budovy FAP a tá budova je navrhovaná v dvoch alternatívach. Je to alternatíva 1, kde je to budova tvaru L, kde to L je na severnej strane, a potom je to alternatíva 2, tiež budova tvaru L, kde to L je takto na južnej strane. Ja som pre analýzu vybral tú alternatívu 2, a to z toho dôvodu, že v alternatíve 1 nám vznikne veľká severná fasáda, ktorá bude mať slabé využitie, čo sa týka bytov. Oveľa výhodnejšie je to, keď vznikne veľká južná fasáda smerom na juh a tie severné fasády sú len také drobné fragmenty, ktoré sa vždy dajú nejako prepojiť s ostatnými fasádami. A okrem toho je tu jeden aspekt ešte, že ak z pohľadu ovocných sadov sa nám táto budova javí ako štíhla, tak my už máme dávnejšie overené, že pri takejto odstupovej vzdialenosti 24 metrov ona nebude negatívne ovplyvňovať tie ovocné sady a môžeme zabudnúť na tento problém. Čiže z tohto dôvodu som si zobral na analýzu túto alternatívu 2. Ono to teda vyzerá takto, toto tiež bolo dodané. Ja som to v tomto odsadení od Morúš použil v celkovom modeli. Tu je ťažko aj povedať, že koľko je to odsadené, lebo vlastne Moruše nemajú jednotnú fasádu, toto nemá jednotnú fasádu, čiže netrápil som sa tým, že by som meral tam nejakú tú vzdialenosť, vymeriaval som si to, proste som to zobral a vložil som to do modelu tak, ako to pasuje, tak ako to bolo v tomto SketchUp modeli. Keď to teda zasadíme do toho kontextu celkového, tak to vyzerá takto. Tá navrhovaná alternatíva 2 sa nám zobrazuje tuto, toto je tá L-ková budova, tuto je projekt Zelené sady a tu je budova Moruši. Vidíme, že takto postavený koncept nám zabezpečuje dosť výrazný disbalans medzi tými znevýhodneniami projektu. Zelené sady vykazujú až 42% nevyhovujúcich okien, zatiaľ čo budova FAP iba 27%, no a Moruše sú prakticky nedotknuté touto situáciou, majú 10,1% nevyhovujúcich okien. Aj to sú len tie okná, ktoré, keď sa na to pozrieme z tej severnej strany, vlastne len tie okná, ktoré majú čiste severnú orientáciu, tak sú vykázané ako nevyhovujúce, ostatné všetko je vyhovujúce. Takže prvé, čo som skúsil, je, keď si to takto priblížime, posunúť budovu FAP smerom k Morušiam. Pozrime sa na to, čo to spraví. Všimnime si, Moruše teraz vykazujú 10,1%, posunieme to o 2 metre, a Morušiam sa o 0,5% zvýšilo znevýhodnenie a to je týmto dané. To si rozanalizujeme hneď teraz, aby sme vedeli, že sa toho nemusíme obávať. Keď to vrátim na tú pôvodnú pozíciu a zase posuniem o 2 metre, tak vidíme, že ide o toto jedno okno. Ale tuto musím povedať, že v tomto bode je ten môj model do určitej miery nepresný. Totiž v skutočnosti Moruše majú takúto fasádu, že ona je šikmá a bohužiaľ tento môj model nedokáže modelovať takú šikmú fasádu. Všetky fasády projektuje ako kolmé a z toho dôvodu tuto dole sa mi tento odskok manifestuje ako 1,8 metra. Čiže v tomto modeli to, že sa zatieni toto okno alebo toto okno, si tá budova spôsobuje sama. Ale v skutočnosti vidíme, že fasáda týchto, alebo teda línia tých okien na Morušiach, ona je v skutočnosti rovnaká. Tieto okná nie sú v skutočnosti hlbšie, než sú tieto okná. To znamená, že keď sa nám prejaví problém konkrétne na týchto dvoch oknách, tak ja ho neberiem úplne vážne.
pretože je to taký nedostatok modelu. Až keď sa nám problém ukáže na týchto ďalších oknách, tak vtedy to bude signál, že to už sme prehnali s tými posunmi. Dobre, poďme sa pozrieť teda ďalej, čo sa deje pri ďalších posunoch. Čiže zatiaľ sme posunuli budovu FAP o 2 metre. Poďme na ďalšie 2 metre. Vidíme, že morušami to ani nepohlo. Stále majú 10,6. Ideme o ďalšie 2 metre. Ešte stále to morušami ani nepohlo. Stále 10,6. Ideme ďalšie 2 metre. 11,2. Čiže išli sme o 0,5% hore. To je identický prípad, ako sme mali pred chvíľou. Vyfarbilo sa nám aj druhé toto okno, ktoré vykazuje ten nedostatok toho modelovania. Čiže ešte stále si trúfam povedať, že sme na bezpečnej strane a ešte stále sa nemusíme týmto nejako trápiť a môžeme tú budovu FAP posúvať ďalej. Ideme ešte o 2 metre. Držíme sa na 11,2. Ideme ešte o 2 metre. Ešte stále sa na morušiach nič nedeje, stále máme len tie dve okná navyše. Ideme ešte o 2 metre a teraz už sa to prejavilo. Teraz už tuto na morušiach vidíme celú jednu kompletnú líniu poškodených okien. Z toho nám vyplýva, že toto už je príliš a takto to nemôžeme nechať. Čiže ideme o 2 metre naspäť, cúvneme. Toto je ten variant. Takto najviac sa dá priraziť tá budova FAP k morušiam. Pozrime sa z druhej strany, že ako sa to javí. Vrátim to na tú pôvodnú pozíciu. Takto to bolo navrhované. Z tejto strany vidíme, že FAP vykazuje niektoré nevyhovujúce okná aj z východnej fasády. A je to vplyvom toho, že moruše sa tam predsa len čiastočne projektujú a potom sama sebe si tieni budova. A teraz ju budem po 2 metroch približovať až do tej pozície, kedy som povedal, že ešte to tie moruše znesú. Čiže 2 metre, 2 metre, 2 metre, 2 metre, 2 metre, 2 metre. Nastúpali tam tie nevyhovujúce okná, ale myslím si, že nie je to tak handicapujúci rozsah, že by sa to nedalo nakombinovať na celkom pekné byty. Rozhodne to nie je tak zlé ako na zelených sadoch, pokiaľ je táto budova FAP k ním úplne prirazená. Čiže vidíme, že v tejto pozícii budova FAP neovplyvňuje moruše a zároveň dáva dýchať susednému projektu, ktorý vykazuje podobné už teraz čísla nevyhovujúcich okien. Pozrime sa ešte, že čo sa stane, keď budeme pohybovať týmito dvomi budovami projektu Zelené sady. Naschvál hovorím, že iba týmito dvomi, lebo týmito dvomi nechcem pohybovať, tam už je ten stav zafixovaný voči projektu Baurea. A tak posuniem teraz tieto dve budovy o 1,5 metra. Pozrieme sa, čo sa stane. Išli sme o 0,2% dole k zlepšeniu. Budova FAP si zachovala to percento, ako mala. Ešte to pohnem o 1,5 metra. 0,1% sme to zlepšili a FAP zostáva nedotknutá. Vrátim to. A idem sa pozrieť, čo sa stane, keď tieto dve budovy budem naopak ešte prisúvať k FAP, či náhodou nedôjde k nejakému zázračnému odkrývaniu okien na týchto dvoch budovách, v dôsledku čoho by sme si dosiahli ešte lepšie percentá. Pozrime sa. 1,5 metra. Nič dramatické sa nestalo. Zmena na desatinách percenta. A ešte to prirazím o 1,5 metra. A tam je to už 37,9, tam už sa to začína rapidne zhoršovať. To znamená,
že pokiaľ budem mať ten setup takýto, budovu FAP prirazenú čo najviac k morušiam, a tak mám tú určitú voľnosť projektu Zelené sady, s týmito dvomi budovami môžem pohybovať až 3 metre smerom na západ, až 1,5 metra smerom na východ a nič sa mi nezmení. To percento nevyhovujúcich okien zostane prakticky rovnaké, nijako už neovplyvním budovu FAP. Prečo je to tak? No je to preto, že tuto je určité také lokálne minimum, ktoré nie je strmé, nie je také výrazné. To znamená, že ja to môžem pohybovať doľava, doprava. Čo získam na tejto budove jej odkrytím, to stratím na tejto budove jej zakrytím a naopak. To znamená, že línia týchto domov je vlastne sa môže riadiť nejakými inými kritériami než svetlotechnickými, lebo naozaj v pomerne širokom rozsahu je úplne jedno, kam ju umiestnim. Takže ja ju nechávam na tých pozíciách, ako boli pôvodne, a myslím si, že v tomto fragmente územia Moruše versus FAP versus Zelené sady je asi takto môže vyzerať optimálny návrh, čo sa týka svetlotechniky.